Máte za sebou dva zápasy, po ktorých prevažne zrejme spokojil s výkonom, ale asi nie s výsledkom. Čiže aká je tá atmosféra v týme po tých dvoch slušných výkonoch? Tak atmosféra v týme je dobrá, my sa musíme zlepšovať od zápasu k zápasu. Pravím, chyby, ktoré sme spravili proti Fínom, sme v zápase proti Kanáde nespravili. Vlastne ušla nám tam jedna jediná minúta zápasu a vlastne tá rozhodla o výsledku. Tých dvoch prvých zápasoch ste zrejme neboli favorit, ale teraz už tá situácia sa otáča. Čiže proti tým Lotyšom to je zápas, kde vy ste mali a v podstate musíte vyhrať. Uvedomujete si tú situáciu, že možno aj cítite taký mierny tlak? Určite cítime nejaký tlak, ale my si to nejak nepripúšťame. Ideme, ako vravím, od zápasu k zápasu. Chceme sa zlepšovať každým jedným zápasom a verím, že to dobre dopadne a budú 3 body pre nás. Bude sa aj trochu líšiť ten váš herný prejav tým, že teraz ste už vy tým tímom, ktorý musí bezpodmienečne vyhrať? Tak ja si myslím, že náš herný prejav sa veľmi líšiť nebude. My budeme stále napadať aktívne všetkými hráčmi a veríme, že ten zápas vyhráme. Pre vás to bude tretí zápas pod Nivou na Lotyši, pre nich čtvrtý zápas najvyššie krátko po tom, čo odohrali zápas s Fínskom. Myslíš si, že to môže hrať nejakú úlohu? Ja si myslím, že oni dbajú takisto ako my na kvalitnú regeneráciu a myslím, že to bude úplne vyrovnané. Lotyši pre vás zrejme trochu neznáma, keďže s týmto superom sa nestretávate v predovú sezóni. Čo vôbec o nich očakávať? Čo myslíš si, že akým štýlom, akým hokejom sa budú prezentovať? Ja si myslím, že to je taká podobná škola tej ruskej. A že budú hrať kvalitný hokej, budú dohrávať súboje, budú napadať, korčulovať, strieľať, dávať góly.